Sťahuješ sa do malej izby. Prečo? Presne tak, ako každý normálny človek, začneš aj ty chodiť do práce a zarábať peniaze, aby si nám pomohla splatiť tvoj dlh? Nezirovi muži, odvedu Bahar a jej deti. Unesú ich. Našiel som dom, ktorý chce Sar pre pani Bahar. Včera som mu volala, či je niekto, kto nám chce ublížiť. Neodpovedal. Sila ženy. Dnes o 20:30 na Doma.